A dáme 2 a 3/4 ročných. Skoro už 3, no. Ty, mám dosť. V ruke robíš? Točíš? No toč. Tak, no, vidíš? Pozri, jak mu ide. Mám ja dosť. To tak kto naučil? Dedo? Ty oco? Klubík, kto ťa to naučil? No, ešte, toč. Ešte, áno, dobre, paráda. Ja som hotový s teba. Ešte kústik. No a je to. A teraz už zober pekne hore. Silno ju stlač, tak. Tak, poď, dobre. Ty brďo, a teraz ju rozhoď. Tak, toč. Ešte, dvíhaj. To je ono, výborné. Ťahaj, ona sa roztočí. Tak, dobre. A ešte raz bol. A ty si zlatý chlapček, tak ty všetko vieš. Jaj. A na polovičku vieš točiť? Na polovicu bubík. Tak, vyrovnaj, ešte pretoč. To je ono, výborné. Paráda. Daj na polku, tak. Na polovicu, no. Pozri. Nechaj na zemi tú druhú. Spojiť, no, Spoj. Zub za zub, vieš jak. Tak, no, zubok, dobre. Aj druhý zubok. No, hore, vyššie. Hore, vyššie, vyrovnaj pekne. Vyrovnaj pekne. Dobre, domino. Robi ho to baví.